zaspieva, ináč je to malá speváčka. Takže Laura, akú pesničku zaspievaš? No. She is a young singer, very young singer. Ktorú? No? Dobre, no tak zaspievaj. No, akú tóninu? Ktorú, Laura? Neviem, ktorú. Ktorú? No ale povedz nám. No, Začni. Oni ti ju potom začnú, no? No, začni. A na celý cigán hraje, a na celý cigán hraje, hej, mene mamka, nepúskaje, hej, mene mamka, nepúskaje. Pustite vlňa, mamičko, pustite vlňa, mamičko, hej, potešite mi srdečko, hej, potešite mi srdečko. Nepúšťu ja ťa, Haničko, nepúšťu ja ťa, Haničko, hej, pobľadlo by tvoje ličko, hej, pobľadlo by tvoje ličko. Kebo ja ťa tam pustila, kebo ja ťa tam pustila, hej, hanku dosť mi narobila, hej, hanku dosť mi narobila. Cigán je krásno hratý, cigán je krásno hratý, hej, tá dievčatka, ľubovatý, hej, tá dievčatka, ľubovatý. Speváckých talentov, chvála Bohu, máme. Super, Laura. A čo, v nedeľu prídeš zaspievať do Olšovy? Máš. Prídeš s mamkou aj s otcom? Prídeš? Tebe? Jasne, poď. Mama, otco príde, aj ty s nimi. A stroj. Môžeš? No ináč, dovolte mi, aby som vám predstavila aj... Tanečníci sa predstavili, toto je časť muziky. Začneme od primáša Janika, ktorý teraz bude maturovať. Môžeme... Dominik, môžem ťa poprosiť? Dominik. So Yannick is a leader of folk music band, and he will pass the final exam of secondary school. Má sa veľa učiť, tak si veľmi ceníme, že prišiel. He has to learn a lot, so we appreciate his coming here. Ďalším je Števko, Števko is the next. ktorý je takisto študent gymnázia. He is also a student of secondary school. No a to je sestra Janika, to je taká muzikánska rodina. So she is a sister of Yannick, leader of the group. No, to je Natália. A ináč musím povedať, že majú tetu,